V starovekom Grécku považovali materské znamienka za znamienka krásy. V súčasnosti sa skôr ako na estetický charakter znamienka pozerá na zdravotné riziká s ním spojené. Materské znamienka sú tmavé, ploché alebo vystúpené útvary na koži, ktoré môžu mať rôznu veľkosť a na celom tele ich môžu byť až desiatky. Príčinou ich vzniku je nahromadenie pigmentových buniek. Ich povrch je citlivejší ako okolitá koža, horšie sa regenerujú a často sa množia. Určite odporúčam samovyšetrenie robiť aj niekoľkokrát do roka, pretože hlavne teda pred sezónou opalovacou a aj po sezóne opalovacej, pretože tie znamienka sa môžu časom meniť, môžu meniť svoj tvár a práve takto aj voľným okom vieme zachytiť nejaké zmeny, ktoré by nám mohli signalizovať do budúcna prípadne aj nejaký zdravotný problém. Treba si dávať pozor hlavne teda na pokožku, pretože slnečné žiarenie prestupuje cez pokožku a teda treba sa chrániť. Prvé znamienka sa tvoria medzi 6. mesiacom až 1. rokom. Vznikajú, keď je pokožka vystavená slnečnému žiareniu. Veľa znamienok znamená vyššiu pravdepodobnosť karcinómu kože. Rakovina kože sa v 35% vyvinie práve zo znamienka. Samovyšetrenie je preto najrýchlejšia aj najúčinnejšia metóda. Je to veľmi jednoduché si zapamätať, pretože je to podľa začiatočných písmen anglických slov A, B, C, D, E, F sa nazýva toto vyšetrenie. Podľa tohto si to pacient vie aj vyhľadať online a vlastne vrátiť sa k tomuto testu. Prvé teda sledujeme asymetriu, to znamená, že pokiaľ to znamienko je také nesymetrické, nedá sa pomyslenou čiarou v strede prepoliť na rovnaké dve polovice, tak vtedy už by sme mohli spozornieť, pretože takáto asymetria potom nám aj ukazuje ďalšie nejaké možné problémy s týmto znamienkom. Ďalším ukazovateľom je tzv. Borders, okraje, to znamená, že pokiaľ znamienko má také nerovnomerné okraje, môžem aj ukázať na sebe, že napríklad také zdravé materské znamienko má úplne ohraničené okraje, sú také okrúhle, viditeľné, dajú sa vlastne tým kontrastom aj rozlíšiť od teda inej pokožky a teda také znamienko, ktoré má tie okraje nepravidelné, je už tiež nejakým spôsobom môže byť podozrivé a môže teda značiť nejaký problém. Ďalším ukazovateľom je color, farba znamienka, ktorá je taká rozpitá alebo tmavo-červená, tmavo-hnedá. To sú všetko tiež ukazovatele, ktoré môžu značiť problém, takže tú farbu si tiež treba všímať a hlavne treba si všímať aj tie farebné zmeny. Čiže preto aj odporúčam kontrolu znamienka pred sezónou opalovacou a potom vlastne po sezóne, aby sme tú farbu vedeli rozlíšiť, či sa nejakým spôsobom zmenila alebo stmávla. Ďalším ukazovateľom je priemer. Všetky znamienka, ktoré majú priemer väčší ako 5 mm, treba dať už pozrieť odborníkovi dermatológovi, ktorý vlastne na takéto znamienka sa pozrie dermatoskopom a určite teda je to niekoľkonásobne odbornejšie vyšetrenie ako vyšetrenie voľným okom. Ďalším ukazovateľom je vývoj toho znamienka. To znamená, či sú tam nejaké zmeny, či sú tam nejaké farebné výstupky na tom znamienku. Pokiaľ áno, tak tiež je to ukazovateľ, na základe ktorého treba zájsť potom na odborné vyšetrenie. No a posledným je funny looking, to znamená, zo znamienok môžu vznikať také neobvyklé tvary a tieto sú tiež takým podozrením na ďalšie možné problémy. Prichádzajú slnečné dni aj čas dovoleniek, preto by sme mali dopredu myslieť na ochranu pokožky. Odporúčam samozrejme opalovacie krémy používať, ktoré sú s vysokým ochranným filtrom. Odporúča sa filter minimálne 30 SPF. A teda ja odporúčam hlavne na také citlivé miesta, ako je tvár, alebo pre teda ľudí, ktorí už majú pigmentové škvrny alebo materské znamienka, tak odporúčam faktor 50.
Sú aj také špeciálne krémy, ktoré sú vyslovene určené na materské znamienka a pigmentové škvrny. A dokonca teraz nedávno vyšla aj štúdia, kde teda sa pozorovalo nielen dopad UVA a UVB svetla, ale aj dopad blue light svetla. A už sa vyvíjajú krémy, alebo teda už aj v tomto roku sú na trhu, ktoré dokonca chránia aj, ktoré poskytujú ochranu aj proti tomuto svetlu. Pred letnou sezónou odporúčajú odborníci aj beta-karoténovú kúru. Beta-karotén totiž potláča negatívny vplyv UV žiarenia a chráni bunky pred oxidačným stresom spôsobeným voľnými radikálmi. Vhodné je pokožku natierať aj po opaľovaní, aby sa hydratovala a lepšie regenerovala. Raz do roka má každý pacient nárok na bezplatné kontrolné vyšetrenie u dermatológa na materské znamienka. Čiže odporúčam naozaj toto využiť, pretože je to aj veľmi dobrá prevencia, najmä keď tie materské znamienka sú na takých citlivých miestach, alebo teda keď spozoruje človek, že tieto materské znamienka sa nejakým spôsobom aj zmenili počas toho roka. Ak sa rozhodnete pre odstránenie znamienka alebo vám to odporúči lekár, pamätajte, že znamienka by sa mali vyberať mimo slnečnej sezóny. Najlepšie v zimných mesiacoch.